Zásadná otázka tohto dňa je, ako nasmerovať naše projekty k tomu víťaznému hurá na konci. Takže taký krátky kvíz predtým, ako začneme. A tu už bola potom otázka, kto už robil projekt. Tak ja sa pýtam, kto spravil projekt na čas. Už sa niekomu podarilo projekt na čas? Ej, super, super. A už na čas a v rozpočte. Bol nejaký taký projekt? Stále dosť veľa. A zažili ste taký perfektný, úplne perfektný projekt, kde všetko fungovalo, všetko bolo na čas, v rozpočte, splnené ciele, zákazník vám potľapkal po pleci, všetko bolo super špičkové. Bol taký projekt? Ja som mal. To je super. Niekto vždy takýto projekt zažil. Ja sa ale pýtam, zažili ste projekt, ktorý bol perfektný, mal dobrý rozpočet, mal dobrý časové plánovanie, všetko bolo perfektné, všetko bolo splnené a napriek tomu všetko bolo na nič. Zažili ste taký projekt? Áno. Dobre, no je veľmi ťažké vyťahovať od vás na takejto prezentácii taký projekt. Ja som vybral jeden, možno veľmi známy z histórie. A pamätáte sa na Vistu? Pamätáte sa, máte ju. Bol to perfektný projekt. 5-ročná časť na prípravu, 10 000 programátorov, čiže žiaden problém s zdrojmi a 6 miliard dolárov preinvestovaných. A to je len oficiálne číslo. Neoficiálne číslo hovorí 10 miliardách. Výsledok? Výsledok poznáte. My sme sa na včerajšom workshope týmto zaoberali a 15 špecialisti z podobne orientovaných firiem sedia tu aj dnes medzi nami. Sme sa rozprávali, čo boli najväčšie zlyhania projektového tímu, alebo ani nie projektového, ale skôr predprojektového tímu. Takže podľa tej skupiny ľudí, ktorá tam bola vzorka zo včera, tak nesplnila očakávania zákazníkov. Bol tam príliš malý rozdiel medzi Windows Vista a Windows XP. Bol malý rozdiel oproti nasledujúcej verzii. Tu som to dal na schvál, ja, to bol môj dovetok, firmy nesúťažia len sami so sebou z minulajška, ale súťažia aj sami so sebou z budúcnosti. To si treba uvedomiť. A aj časovanie nových produktov alebo časovanie výrazných zmien musí byť pripravené tak, aby súperenie so samým sebou v budúcnosti nebolo príliš negatívnym. Ďalším dôvodom bolo to, že korporátna sféra nevidela dôvod na zmenu z Windows XP na Windows Vista. Dôvod bol prostý. Cena za zmenu nie je len licencia na ten software, cena za zmenu je aj úpravu všetkých firemných aplikácií, ktoré existovali v danom systéme. A keďže tam mali také dovetok, že takmer nič nefungovalo, tak to bol ten dôvod. Hej? Proste aplikácie napísané predtým nefungovali. Dobre. A takým najdôležitejším bodom, ktorý by som ja chcel začať moju prednášku, je to, keď si to zhrniete zo všetkých tých bodov, ktoré som tam napísal, bola málo inovovaná. Nebol tam žiaden wow efekt. Nebol tam niečo, ja neviem, vymyslím si, ovládanie mysľou. Predstavte si, že by ste myš ovládali len mysľou. Dali by ste si taký čipík a už to by bolo wow. Hej. Ale nič tam také nebolo. Ten užívateľ nevidel dôvod, prečo má zaplatiť cenu, mať nejaké mierne nevýhody alebo nejaký nekomfort v tom a nemať žiadne wow. Nič tam také nebolo. Dobre. Čo je to vlastne inovácia? Žijeme v svete Google, takže čo hovorí Wiki? My sme si spravili taký brainstorming s skupinou na workshope a v podstate sme dospeli k tomu istému, takže môžeme odprezentovať priamo Wiki. Takže inovácia je vývoj novej hodnoty pre zákazníka. To slovo hodnota pre zákazníka je zvýraznené, potom sa k tomu vrátim. Cez nejaké riešenia a spĺňame požiadavky zákazníka, existujúce, budúce, nové, neartikulované, alebo im robíme to iným spôsobom. Robíme to novým alebo viac efektívnym produktom, procesom, servisom, technológiou alebo myšlienkou. Môže to byť váš interný proces, ktorý zefektívni vaše interné procesy a zlacní produkt. Môže to byť
nová idea, ktoré zmení nahľadanie zákazníkov na vaše produkty. Môže to byť nový produkt z vašej strany, môže to byť nový proces, môže to byť nová služba. Všetko toto sa považuje inovácia, za inováciu. Aj drobné zmeny sú inováciou a považujú sa za nutnosť. Ešte tu v poslednom riadku je napísané, ktorá je sprístupnená zákazníkovi. To znamená, že inovácia nie je len v hlavách, inovácia nie je len na papieri, inovácia až vtedy, keď to zákazník dostane do ruky. Zákazník môže byť priamo zákazník, môže to byť štátna správa, môže to byť tretí sektor, ktokoľvek. Hej. Ja sa pýtam tohto auditoria, myslíte si, že hodnota je vnímaná rovnako v čase? Myslíte si, že Windows XP je teraz vnímaný rovnako hodnotne ako teraz povedzme Android? Alebo ako sa menia zákaznícke požiadavky a zákaznícke hodnoty? A keď sa nad tým zamyslíte, nikto z vás by nebýval v dome, ktorý bol nakreslený na začiatku storočia. Nikto z vás by si do neho ani... Možno auto by sme si do neho zaparkovali. Hej? Ale keď si idete stavať nový dom, tak určite si ho nepostavíte podľa projektu z začiatku storočia. Postavíte si nový dom. Prečo? Pretože sme zvyknutí na väčšie priestory, pretože máme elektriku, pretože máme ohrevy iné, ako boli v minulosti. Proste zmenili sa lokálne podmienky natoľko, že hodnota, ktorá bola vnímaná na začiatku storočia pozitívne, teraz je vnímaná ako negatívum. To znamená, že nutnosť inovovať nepochádza len z toho, že konkurencia inovuje. Nutnosť inovácie nie je len to, že sme na konkurenčnom prostredí. Ale nutnosť inovácie prichádza len z toho, že zákaznícke požiadavky sa menia. Je hodnota vnímaná rovnako na rôznych miestach? Nie. Na Slovensku má človek iné požiadavky, ako ich má niekto v Afganistane. On chce čistú vodu a my chceme auto. Proste tá hodnota je závislá od miesta, kultúry, náboženstva, už čokoľvek politického názoru a podľa toho ten zákazník na tú inováciu nahliada. Dobre. Uhádnete, kto nestihol vlak? Toto je export z burzy akcií z predvčerajška. A keď si pozriete 12-ročný vývoj tejto firmy, za 12 rokov stratila 94% svojej hodnoty. A je to gigant. Kto? Tam som počul. Áno, Nokia. Na začiatku tohto storočia bola Nokia jedna z najhodnotnejších firiem. Pozrite sa, kde je teraz. Čo sa stalo? Jediné jedno. Robili inovácie, každý rok mali nové telefóny, každý rok sa drobne zlepšovali, ale Apple dodal wow effect. Prišiel iPad. Zrazu sú všetci zbláznení do smartfónov s dotykovým displejom. Zrazu nikto nechce Symbian. Aké je ponaučenie? Ponaučenie je, inovácia je nutnosť. Inovácia je nutnosť preto, že sa zákaznícke požiadavky s časom menia. Inovácia je nutnosť, pretože konkurencia nespí a inovuje tiež. Ale inovácia je nutná pre prežitie firmy. Pretože ak príde niekto so skokovou zmenou efektivity, krásy, dizajnu, čohokoľvek na konkurenčnom výrobku, tak firma, ak je postavená, alebo gro príjmu je z jedného produktu, môže byť odpísaná tak, ako je odpísaná Nokia v tomto. Asi pred 3 mesiacmi Nokia požiadala ochranu pred veriteľmi a v podstate je pred bankrotom. Boli by ste to povedali v roku 2000? Ja nie. Dobre, moja definícia inovácie, alebo definícia, ktorú som prišiel po preštudovaní asi 30-ky alebo 40-ky definícií inovácie. A je to, že inovácia je tenká čiara, ktorá delí firmu od úspechu alebo od pádu. Preto imperatív inovácií. Ja sa chcem spýtať, dvihnite ruky tí, ktoré majú formálny popísaný proces schvaľovania služobných ciest.
Dobre, teraz zdvihnite ruku tí, ktorí majú vo firme popísaný proces, ako inovovať. Pozrite sa do auditoria. Dobre. Určitým spôsobom máme aj my, hej? Ale určite to nie je tak komplexné, ako by to malo byť. Dobre. Ja sa pýtam, ako je možné, že naše firmy majú tak banálnu vec, ako je schvaľovanie dovoleniek popísanú formálne a tak dôležitú a kritickú vec, ako je inovácia, nie je formálne podchytená. Nechám na vás, no. Dobre, ako sa pozerajú na inováciu alebo na proces inovácie experti? Je to jeden z názorov, hej? Nie je to jednoznačná odpoveď, je to jeden z názorov. Je nejaký zber podnetov, to je tá ľavá strana, od zákazníkov, od trendov, zo stratégie, podnety znútra. Určite máte zlepšovacie návrhy, to má takmer každá firma, čiže aspoň ten jeden kanál tam je. Vždy, ja čo som videl ISO certifikované firmy, tak všetky majú to vlastné podnety znútra podchytené. Sú to nejaké vnútorné nápady. Potom sa spraví nejaká analýza. Tá analýza povie, áno, chceme, máme tu problém s týmto zariadením, máme tu problém na tejto pobočke. Toto nám tu zlyháva, tento Cisco server nám tu hapruje, už čokoľvek. A potom príde fáza generovania možných riešení. V tejto fáze generovania možných riešení, v tej fáze sa rozhoduje, ako ďaleko odskočíte od toho, čo robíte teraz. Keď sa spoľahnete na jedno, dve, tri riešenia, ktoré vygenerujete okamžite, to každý človek, ktorý má nejaké základné skúsenosti vo svojej firme, musí vygenerovať dva, tri nápady okamžite. Toto sú riešenia. Problém je v tom, že veľa firie skončí na tých dvoch, troch. Keď chcete spraviť far jump, alebo keď chcete odskočiť na inováciu, ktorá je úplne radikálna, potrebujete nájsť oveľa väčšie množstvo tých nápadov, vytriediť ich tak, ako sa orezáva stromček, a len tie najkvalitnejšie nechať a pretransformovať do projektu. Doteraz sme hovorili o projektoch, doteraz sme hovorili, ako zostaviť tým, ako ho vyskladať, ako motivovať ľudí. Najlepšou motiváciou pre ľudí je to, ako moji kolegovia predo mnou rozprávali, keď ľudia cítia seba naplnenie v tom projekte. Keď ľudia cítia, že ten projekt má zmysel. To je tá najlepšia motivácia. Čiže podľa mňa, ak máme dobrý inovatívny produkt, službu, proces, môže to byť dodatočná motivácia pre tie projekty. Čo hovorí Dilbert? Hej. Predtým, ako sme sa pustili do inovácie nášho ERP systému, preštudovali sme a robili sme interview so stovkami užívateľov. Ukázalo sa, že tie stovky ľudí, čo sme interviewovali, tak boli idioti a pokazili náš produkt. Hej. Možno, že by sme v budúcom roku mohli ísť aj von z našej budovy. To znamená, nestačí sa pozerať len dovnútra firmy, treba ísť a pozrieť sa k našim zákazníkom a treba sa spýtať, čo vlastne oni chcú, aké sú ich hodnoty. Dobre. Odkiaľ pochádza wow effect? Wow effect pochádza z tejto fázy. Volá sa divergentná, kreativitná, generovanie nápadov, už akokoľvek si ju nazvete, ale nejde o nič iné ako vygenerovanie čo najväčšieho, čo najradikálnejšieho počtu nových nápadov, kde sa ozaj môžu prejaviť nejak kreatívni ľudia a kreatívne nápady sa môžu vygenerovať. Takže ja by som chcel pohovoriť trošku, aké metódy máme k dispozícii, o ktorých sa nie veľmi vie, a chcel by som mať do pozornosti dva také, ktoré som vybral vzhľadom na krátkosť času. Tam pred na recepcii máte možnosť si zobrať takú kartičku, záložku, kde sme vypichli viacej tých metód, aby ste si mohli nájsť na internete, poprípade nás kontaktovať a dohovoriť si nejakú konzultačnú službu. Takže brainstorming poznáte určite každý, brainwriting možno ako obdobu, a chcel by som vám dať do pozornosti asociačné cvičenia heuristic ideation. Tie ostatné, škrtať projekty vie každý, hej. Ja som ten, ktorý to škrtá u nás vo firme a za to ma mnohí milujú a mnohí nenávidia, no. Takže, ale sústredíme sa na to generovanie možných riešení. Dobre, ešte predtým, ako začneme generovať nápady, tak by som sa chcel spýtať, kto z vás bol na brainstormingu? Stalo sa vám, že brainstorming zamrzol? Boli ste na takom brainstormingu, kde bola atmosféra pod bodom mrazu? Prečo?
nejaké nedôvera tímu, kultúra firmy, príliš vysoké postavený človek bol na brainstormingu. Hej, proste všetky tieto dôvody tam boli možné. Dobre, ja by som povedal, na to, aby sme dobre zorganizovali kreatívnu session, na to, aby sme vygenerovali nejaký dobrý nápad, môže to byť nejaký workshop, môže to byť akcia, team building, môže to byť čokoľvek, ale potrebujeme odhodiť vnútorné zábrany. Keď tam príde najvyšší šéf korporácie 4-5 levelov nad nami, tak tie zábrany budú obrovské. To není dobrý brainstorming. Nepridávajte si obmedzujúce podmienky. Tie obmedzujúce podmienky v zmysle zákazník chce toto, povedal, a my si pridáme, ale on chce ešte, aby toto, toto. Veľakrát sa stane, že projekt adresuje niečo, čo zákazník nechce. Veľakrát sa stane, že myslíme, že riešenie neexistuje, pretože sme si tam pridali obmedzujúce riešenia, obmedzujúce podmienky. Pri kreatívnych workshopoch hľadajme, ako sa to dá, nie ako sa to nedá. A hlavne, nemanipulujte a nenechajte sa manipulovať. My sme si to včera na workshope predviedli na zážitkovej metóde, kde sme si vyskúšali tie niektoré metódy a behom 5 minút som dokázal zmanipulovať ľudí tak, že nevedeli nájsť triviálne riešenie rozdeliť štvorec na 7 častí rovnakých. Úplne triviálne riešenie asi 80% ľudí nezvládlo. Prečo? Pretože predtým som ich zmanipuloval tak, že to nevedeli nájsť. Toto sa bežne deje vo firmách. Príde šéf, to je ťažká úloha. Túto ťažkú úlohu musíme vyriešiť. Ako náhle povie slovo ťažká, každý zapne vnútorný mechanizmus, ktorý povie, Ježišmaria, to je ťažká, tá sa nebude dať vyriešiť. Jeha. To je základ prehry. Dobre, chcel by som vám dať do pozornosti metódu BrainWrite 3635. V podstate sa jedná o veľmi jednoduchú metódu. 6 členov napíšu 3 nápady na papierik, majú na to 5 minút. Keď to majú, posunú susedovi, sused sa pozrie. Tie, ktoré sa mu páčia, zaškrtne. Keď ho napadne nejaký dodatočný nápad, ktorý tam nebol, tak ho dopíše. Hej. Takto sa to zroluje cez všetkých 6 krát sa to posunie. Na konci sa to vyhodnotí a skupina sa dohodne, ktoré sú tie najdôležitejšie. Oproti brainstormingu, toto sme si tiež vyskúšali na včerajšom workshope, táto metóda je taká, kde v podstate tie sociálne bariéry alebo pozičné bariéry medzi šéfom a podriadením sa zmývajú. Nie sú také. Ľudia, ktorí sú tichší, ktorí sú menej priebojní, sa majú možnosť presadiť. A zvyčaj títo ľudia majú veľmi, veľmi dobré a kreatívne nápady. A všetci vidia, akí ľudia majú iný názor. Je to výborný nástroj nie na realizáciu brainstormingu, ale na prípravu brainstormingu. Pretože nie je tam ten entuziasmus. Brainstorming nesplňa len účel toho, že sa vygenerujú nápady. Brainstorming spĺňa účel aj toho, že sa motivizuje tým, aktivizuje, prenáša sa entuziasmus z lídra na členov. Čiže nezanedbajte brainstorming, ale brainstorming má svoje limity. V brainstormingu nedostaneme z ľudí všetko, čo z nich môžeme dostať. Asociačné cvičenia. Predtým, ako začneme robiť brainstorming, vyskúšajte si jednoduché asociačné cvičenia. Dôvod, prečo ich robíme, je to, aby sme uvoľnili a pripravili náladu na to, aby myseľ bola schopná generovať nápady. Chcel by som upozorniť na heuristickú ideation metódu. Nemám veľa času, takže veľmi v skratke. V princípe je to replika kríženia v prírode. Zoberieme dva produkty, servisy, to je jedno čo, a skrížime ich medzi sebou. Napíšeme si objekty, ja som tu krížil ceruzku a pero, po prípade ich časti, ich funkcie a ich vlastnosti. Môže ich byť viac, nie je takéto obmedzené na 7, kto je len kvôli tomu, aby sa to zmestilo na slajdu. Pero. A v podstate snažíte sa skombinovať jednotlivé vlastnosti, jednotlivé funkcie. Keď sa pozriete, pero s gumou, nový produkt, existuje. Asi pred 2 rokmi neuvedený na trh. Marža 100% oproti klasickému peru. Ceruzka s vymeniteľnou tuhou, Pentelka, asi pred 30 rokmi spravila revolúciu v consumer products. Keď sa na to pozriete, je to veľmi, veľmi jednoduchá metóda. Veľmi, veľmi silná metóda na vývoj nových produktov. Doplnková metóda k tomu je tzv. Laddering. Toto je výstup zo včerajšieho meetingu, workshopu, kde sme za 10 minút generovali tieto nápady.
Pozerali sme sa na službu jedného z účastníka, bol to internet banking. Laddering znamená rebrikovanie, to znamená, vylezieme po hierarchii hore a zlezieme dolu. Vylezieme hore, zlezieme dolu. A tie jednotlivé stupne medzi sebou krížime. To znamená, internet banking, nadradený je banking. Vrátime sa dolu, kreditné karty. Čo robia kreditné karty, čo nerobí internet banking? O, s kreditnou kartou si môžem vytiahnuť peniaze z bankomatu. Mohol by som si vytiahnuť peniaze z bankomatu z internet bankingu? Kedy by to bola hodnota pre zákazníka? Predstavte si situáciu, mňa tu v Bratislave okradli. Nemal som peniaze, volám manželke. Keby bola takáto služba, manželka sadne za internet banking, pošle mi do toho a toho ATM-ka peniaze, ja si ich pohodlne vyberiem a odídem domov. Úžasná služba, geniálny nápad. Čo zostáva? Vyhodnotiť, schváliť, zistiť, či DCF-ko má zmysel, či nemá a tak ďalej. Ale nápad tu je. Druhé, čo sme urobili, banking, nadradené deriváty, deriváty správa, správa poistenie cez internet banking. Hej. Či takýmto jednoduchým spôsobom cez prestup cez jednotlivé hierarchie vašich produktov a vrátenie sa nazad a skríženie medzi jednotlivými dvoma produktami môžete veľmi dobre inovovať svoje procesy. Možno takou inováciou bude používanie Webexu namiesto na to, aby ste uľahčili svoju byrokraciu alebo znížili svoju byrokraciu. Možno takýmto činom dosiahnete nový produkt. Na záver by som chcel uviesť zo pár take-home messages. Inovuj alebo zomri. Občas dodaj wow efekt. A dôležité, všetci ste toto spomínali, kultúra vo firme, to, ako sa ľudia vo firme cítia, to, ako je pristupované k ľuďom, ako je pristupované k ich kreatívnym nápadom, to je dôležité. Smeruj kultúru firme ku kreativite. Ináč z dlhodobého pohľadu sa nedá prežiť. A vyskúšaj kreatívne techniky, možno tie, ktoré som vám ukázal. Ďakujem za pozornosť.